Toto je Rick. Nechcel byť dnes natáčaný, ale vy ste znova stlačili play a Rick je už na palube Titanicu, najväčšej a najluxusnejšej lode svojej doby. Rick ešte nevie, že táto plavba sa do histórie zapíše ako jedna z najhorších námorných nočných môr. Loď, dlhá takmer 300 metrov a vysoká ako viacposchodová budova, bola ohromujúca. Bola dlhá ako 3 futbalové ihriská a bola postavená pred viac ako 100 rokmi. Na horných palubách je hudba, reštaurácie a luxusné salóny. Bohatí cestujúci pijú šampanské, tancujú a užívajú si plavbu. Je to plávajúci palác, kde je každý večer ako ples. Rick tam samozrejme nie je. Jeho kajuta je dole, v 3. triede. Stiesnené postele, hluk, vôňa jedla a potu. Nie je tu žiadny luxus, len lacné sedadlá a davy cestujúcich. Z paluby Rick vidí, ako rýchlo sa loď pohybuje. V honbe za rekordmi kapitán nespomalí napriek varovaniam o ľadovcoch. Dôvera v nepotopiteľnosť lode všetkých až príliš upokojuje, no zrazu sa v noci ozve tupý úder. Ľadovec narazí na bok Titanicu a v trupe vytvorí dlhé diery. Rick sa prebudí a podlaha pod jeho nohami sa začne nakláňať. Najprv si myslí, že ide o náhodnú poruchu na jednom poschodí, ale voda rýchlo stúpne. Ľudia panikária a utekajú po chodbách. Pre cestujúcich 3. triedy zostáva veľa dverí zatvorených a nemôžu uniknúť. Na palube je viac ako 2200 ľudí vrátane cestujúcich a posádky. V záchranných člnoch je však miesta len pre polovicu z nich. Katastrofa je nevyhnutná. Rick sa prediera davom a prediera sa na hladinu, ale stráca čas a záchranné člny už spúšťajú do mora. Na horných palubách stále hrá orchester a elegantné dámy v šatách si neuvedomujú rozsah nebezpečenstva. V tomto bode už začali prvé obete, topenie sa v kajutách. Smutným faktom je, že priečky trupu nesiahali až po vrch. Voda sa prelievala z jedného oddelenia do druhého a loď bola odsúdená na zánik napriek tomu, že vyzerala nepotopiteľná. Celý diel nájdeš na YouTube kanáli To je Rick.